30. rokoch 19. storočia začali nachádzať obyvatelia v Oravskej kotline pod najsevernejšími svahmi Oravskej Magury rôzne veľké kusy železných kameňov. Nachádzali ich na poliach, v rašeliniskách, v lese. Dnes je táto oblasť z časti zatopená vodnou nádržou Oravskej priehrady západne od bývalej obce Slanica. Je to všetko oblasť, ktorú vidíte na týchto záberoch. Lesní robotníci bežne nachádzali kusy železa, ktoré vážili aj 40 alebo 50 kg. Považovali ich za kvalitnú železnú rudu, preto ich nosili do huty a tam si nechávali vyrábať nástroje pre poľnohospodárov a drevorubačov. Táto železná ruda bola veľmi kvalitná a nástroje z nej vyrobené boli mimoriadne tvrdé a odolné, mali najvyššiu kvalitu. Ľudia nevedeli, odkiaľ sa tieto železné kamene v ich krajine objavili. Miesta nálezov tajili a tak v rokoch 1830 až 1840 postupne z krajiny vyzbierali najmenej 1,6 tony vzácneho železného materiálu. Až v roku 1844 nálezy identifikoval rakúsky geológ Heidinger. Boli to zvyšky po železnom meteorite, ktorý tu na severnej Orave dopadol okolo roku 1830. Početné úlomky meteoritu so sumárnou hmotnosťou okolo 200 kg sú v zbierkach rôznych múzeí po celom svete. Keďže v teréne nebol nájdený žiaden väčší dopadový kráter, predpokladá sa, že šlo o bohatý meteorický dážď s neznámym celkovým objemom. Objav meteoritu Magura a jeho nasledujúci rozsiahlý výskum mal pre vývoj európskej meteoritiky v 19. storočí mimoriadny význam. Chemickým zložením predstavuje typické meteorické železo a obsahuje až 92% mimozemského železa. Z historického hľadiska je to najvýznamnejší nález meteoritu na našom území. Keďže v čase dopadu tohto meteoritu ešte neexistovala fotografia, ponúkame vám aspoň obrázky, ako si tento meteorit predstavuje umelá inteligencia.